Ja som výskumníčka z Ústavu geotechniky zo Slovenskej akadémie vied a práve ste na druhom ročníku Noci výskumníkov 2011 tohto roku, ktorý organizuje Slovenská spoločnosť pre vedu a výskum a tak ďalej. Skrátka, organizuje to vedci preto, aby ukázali, že veda nie je len pre uletených ľudí, ale aj pre celkom normálnych ľudí a deti. Takto, ako teraz vidíte, sa demonstrujú rôzne pokusy a takto sa snažíme priblížiť a ukázať, že veda je naozaj dôležitá nie len preto, aby sa na ňu vyňali peniaze, ale aj preto, aby sme sa niečo nové dozvedeli a niečo nové zistili. Tohto roku sa tu zúčastňujú aj vysoké školy, je tu Univerzita Palaeozoa Šafárika, je tu Technická univerzita a samozrejme je tu Slovenská akadémia vied. Aspoň 3 sme jasná správa.